Pamiatky k nám prehovárajú. Načúvame im, v akej kondícii sa dnes nachádzajú tie naše. Starostlivosť o pamiatky vo verejnom vlastníctve patrí k dôležitým úlohám štátu. Vďaka programu Plánu obnovy a odolnosti pripravil Pamiatkový úrad Slovenskej republiky metodické odporúčania pre vlastníkov a pasportizoval viac ako 1000 pamiatkových objektov. Poznanie ich stavu je predpokladom stanovenia nákladov na ich ďalšiu údržbu a obnovu z verejných zdrojov. Investujme do kvalifikovaných tímov a moderných technológií v záujme ochrany kultúrneho dedičstva na Slovensku.